Čaute ľudia, vítam vás u nového kanála, ja sa volám Jakov Fresh. Budem rád, ak mi dáte odber. Mám ešte 2 kanály, napíšem vám, ja vám poviem teraz. Prvý sa volá Jakub S. Madarska, tak, oddelenie a všetko asi malým. Ja tam mám takú profilovku s autom. A so mnou, ja som tam v modrej mikine a druhý kanál je Energy Game a mám tam profilovku, vlastne robím dub, otočenie. Ďakujem, ahojte, toto bol začiatok môjho tretieho kanála, čau.